2 mesiace po nepodarenej olympiáde v Soči sa stretávame na majstrovstvách sveta v Rusku. Očakávania sú rôzne. Jednak slovenský náročný fanúšik po 2 po sebe idúcich postupoch zo skupiny do pavúka neočakáva nič iné ani tento rok, ale naopak olympiáda nám otvorila oči a naplno sme si uvedomili, že zlatá generácia je kompletne preč. Hoci v tej dobe to ešte nevieme, ale v slovenskom drese sa už neobjaví Chára, Hossa ani Hanzuš. Späť k súpiska je z veľkej časti obsiahnutá hráčmi z minulých rokov, ako napríklad Jano Laco, Laco Naď, Ďaloga, Šárky, Miklík, Tatar a ďalší. Doplnení sú o mladé talenty ako napríklad Hrivík, Čerešňák, Marinčín, Révaj a Pánik. Začíname súbojom s Českom. Náš výkon bol uspokojivý, keď ešte 2 minúty do konca vyhrávame 2-1. Bohužiaľ, kto iný ako sám hokejový boh Jágr vyrovnal a prehrali sme po predĺžení. Klepišová strela, gól! Ďalší zápas nastupujeme s obrovským favoritom na celkové víťazstvo Kanadou. Polka zápasu nám vyšla, ale nakoniec po veľkých chybách prehrávame 4-1. Ďalšie body by mali prísť v zápase proti Francúzsku. Počkal sa jej Naď, to spravil perfektne a trúfa si ísť do súboja 1 proti 1. Jeho strela, gól! Po vlastnom oslabení Ladislav Naď otvára skóre zápasu proti Francúzsku. 5 minúty, keď sa začalo vylučovať, ale teraz prichádza druhý gól Ladislav. Fléry a rozbehnutí Francúzi znižujú na 1-2. Strela Baptista Amarat končí v našej bráne. Valak, tam aj Miklík, mohol vystreliť, prihráva krížne Mirovi Šatanovi. Gól! Už trafil aj náš kapitán. Vyhrávame 3-1 po využitej presilovke. Na hokejke a Marova strela, Baptista Amar znižuje na 2-3. Strela Peša a je vyrovnané. 2 rýchle presilovkové góly Francúzov. Tu a jeho strela, dôrazný Gutik a prehrávame 3-4. Tu tam poslal aj predtým Marinčinovi ušiel puk a Antoine Roussel môže rozhodnúť tento zápas. A aj tak urobil, prehrávame s Francúzskom 3-5, zatiaľ najhoršia tretia rána. Nevieme, čo sa stalo, ale táto prehra nás bude mrzieť. V ďalšom zápase porážame Nórsko a začíname sa modliť, aby sme zobrali body Švédsku, lebo inak sa budeme musieť spoľahnúť na to, že niekto zo slabších tímov zobere Francúzsku body. So Švédmi však prehrávame 3-1 po celkom dobrom výkone, ale to nám je predplatné. V postupovej kalkulačke vieme, že musíme získať 6 bodov zo 6 proti Dánsku a Taliansku a vieme, že Francúzsko môže získať maximálne 4 body z možných 9 proti Česku, Nórsku a Dánsku. My si svoju misiu plníme a vyhrávame 4-1 nad Talianskom a 4-3 nad Dánmi. Francúzi však získavajú 6 bodov a končia pred nami o bod, postupujú do štvrťfinále. Zaujímavosťou je, že sa Francúzom podarilo prvýkrát v histórii vyhrať proti najsilnejšiemu možnému súperovi hneď v prvom zápase proti Kanade. Vyhrali po samostatných nájazdoch a tak získali 2 body. Práve tieto 2 body zariadili Francúzsku postup. A tak my tento rok ostávame smutní a končíme pred bránami štvrťfinále. Naším najproduktívnejším hráčom sa stáva Michal Miklík s 11 bodmi a po ňom Tomáš Tatar s 8. S reprezentáciou sa lúči azda najväčšia legenda Miro Šatan. Ja som to povedal pred sezónou, že toto bude moja posledná sezóna, alebo teda polsezóna a zatiaľ sa na tom nič nezmenilo, takže bol to posledný zápas a niekedy to skončiť muselo, tak je to tu práve dneska, takže ja som rád, že to mám všetko za sebou. Miro, ďakujeme za celú kariéru. Ako si budeme viesť v ďalších turnajoch po konci zlatej generácie, sa dozvieš v ďalšom mojom videu, tak zatiaľ sa maj a hoď odber, aby si o nič neprišiel.